Takže zdravím vás, kryptoencery, na mojom videu na mojom kanáli. Kryptonové, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o tom, o zopár správach a takisto sa pozrieme na Bitcoin, keďže pokračuje vo svojej korekcii, kde a kedy by sa to mohlo zastaviť, kedy môžeme mať nejaký ten top a ďalšie informácie je, čo sa týka marketu. Čiže e, pohodlne sa usadte, užívajte si e, piatok. Dnes bude celkovo dôležité ešte uzatváranie e, sviečok, keďže máme posledný deň, kedy je nejaká možno práca s akciou, vidíme víkendy po väčšine stále stagnujeme, čiže dá sa očakávať, že to bude takisto aj tento víkend. Ehm, dobre, poďme sa teda pozrieť na market, čo sa marketu týka. Ehm, market je v mínusových číslach, mínus 3,3%. Ehm, volume je extrémne silné, je fakt, že extrémne silné. Ehm, to môže spôsobovať aj... Te, te, hej, tú väčšiu paniku na markete, grid 89, čiže zatiaľ stále extrémna chamtivosť na markete, čo sa týka Bitcoinu na hodnote 68 tisíc dolárov a dneska bol dokonca na 65 800 dolárov, čiže dneska celkovo veľmi pekný dip a krásne aj recovery. Čo sa týka najväčších výťazov dneska, tak tu je Jupiter skoro 20%, Coinflux 14%, alebo teda 15%, Solana 180 dolárov, 8,4% progress, Speed Network, Sei Avalanche, Fetch.ai a tak ďalej, a tak ďalej, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Bitcoin shit version, uh, Injective uh, Bonk coin, uh, sats SADS uh, uh, Dog with hot pepe, a tak ďalej, a tak ďalej, dobre čo sa Bitcoinu týka, ako si môžete všimnúť, veľmi zaujímavá je weekly sviečka. Čiže na weekly sviečke zatiaľ, teda, ak dnes dokážeme zatvoriť nad hodnotou 69 tisíc 70 dolárov, tak prakticky zatvoríme pod tým píkom, čo sa týka all time high, ale aj tak. All time high je už vytvorené aj na weekly, na closing basis alebo na week basis. Čiže to je už úplne jedno. Tá korekcia je potrebná, čo sa týka korekcie. Hej, prvé hodnoty sú tých 60 až 58 tisíc dolárov, následne 52 až 50 tisíc dolárov a potom stále ešte aktívna 46 tisícka. Weekly sa zatiaľ teda ešte len rozbieha. Čo sa týka daily na daily, prakticky sme otestovali hodnotu 20 jednotky a zatiaľ teda odrazenie, no najdôležitejšia je práve 12 hodinovka, keďže 12 hodinovka nám zatvára pod hodnotou 20 jednotky ak zažijeme, alebo teda ak dokážeme zatvoriť dnešok, a veľmi dôležité dnešok, nad hodnotou 68 948 dolárov, čiže nad hodnotou 20 jednotky, víkend môžeme mať pozitívny a následne na víkend, cez víkend sa môžeme pozerať naspäť, že by sa dokázala spraviť recovery na tú hodnotu 73 275 dolárov. Zatiaľ teda tu vidíme stagnáciu, čo sa týka progresu smerom dole, um, ako si môžete všimnúť ADX, jednoznačne nasmerovaná signálna línia smerom dole, takisto aj B a Medvede tu na nie sú príliš veľmi rozhodnutí a BC jednoznačne strácajú tú energiu. Stochastik je stále negatívne naladený, takisto aj RSI ako je plné nasmerovanie smerom dole. BT Cross ten má kopec priestoru na to, aby sa zresetoval na tie nulové hodnoty a následne sa odrazil. Čiže toto určite chceme vidieť. Tento BT Cross je určite jeden z tých najideálnejších indikátorov, ktorý máme a to hlavne skres toho, že ak sa udržíme nad nulovou hodnotou, vtedy môžeme očakávať nejaký veľmi pekný odraz. Uvidíme, že kde to vlastne stiahne tú cenu. Naposledy to bolo e, takáto e, zopár dňová stagnácia, následne to zresetovalo kompletne všetky indikátory a veľmi pekný odraz a prakticky sme vyrástli od 51 000 dolárov na tú hodnotu zhruba tých 73 700, čo bolo 44% progres smerom hore. Hovorím, korekcie sa netreba váť, korekcia je celkovo potrebná v tomto danom grafe. Dobre, zatiaľ tu vidíme celkovo dosť veľmi e, zaujímavé veci e, na 12 hodinovke a to je to, že tu máme v líniu 67 1600 dolárov, následne rezistencia je na 21 alebo teda na 69 tisícke a musíme si počkať, dokedy alebo ako zatvoríme tento daný market. Stále treba sledovať aj SAP 500 market, ktorý je zatiaľ teda stále vo vyklesovaní a to bude celkovo podporovať aj to vyklesávanie na Bitcoin, keďže zatiaľ teda recovery tu nemáme. Ako si môžete všimnúť, včera na patróne som, sme riešili hlavne teda 45 minútovku, zatiaľ teda jasná hodnota rezistencie, to je tá 69 tisícka. Prepadli sme cez tie dané úrovni a tak ako som včera Patreonom rozprával, že čo sa týka longu, akože keď to niekto toto vychytal, ten deep, OK, ale čo sa týka nejakého bezpečného longu, až keď budeme na všetkými úrovniami, ako si môžete všimnúť, boli sme odmietnutí prakticky 30 a stiahlo nás to smerom dole. Rezistencia 2130 čiže pokiaľ nie sme na 45 minút, okay, minimálne na týmito danými hodnotami, uh, tak sa netreba, uh, tak netreba očakávať, že zažijeme nejaký um, upward momentum. Uh, čo sa týka tohto momentu, hey, pokiaľ nebudeme na 45 minút, nad hodnotou 200 tak asi príliš veľmi teda nemôžeme očakávať nejaké nové all-time high. Čiže market je veľmi zaujímavý a hlavne teda dosť jednoznačný, čo sa týka menších timeframeov. Hej, jednoznačne, proste tí, čo ste na Patreone, tí, čo pozeráte, sledujete moje videá, viete moje stratégie, tak asi viete, čo v tomto markete robiť. Dobre, čiže čo sa týka Bitcoinu, uvidíme, že aké príde zatvorenie. Ja zajtra spravím nejaký ten update a takisto aj ďalšie dve videjka pre Patreonu a možno si spravíme zajtra live stream, ako som vám spomínal Patreoni, čiže to by malo byť ale až večer. Dobre, poďme sa teda pozrieť na správy a poďme sa najprv pozrieť v prvom rade na Bitcoin a jeho likvidačné hodnoty, čiže bolo zlikvidovaných za posledných 24 hodín 553 miliónov dolárov v long pozíciách a následne short pozície boli zlikvidované v hodnote 158 miliónov dolárov. Čo sa týka dnešných pozícií, ako sú naložené, no zase to začínajú preháňať shortery Nejakú tú väčšiu price akciu a rozvednutie môžeme očakávať až nad zatvorením zhruba nejakých 69 500 dolárov. Tam by to mohlo mať ten rozbeh až potom na tú hodnotu tej 73 tisícky. Čiže zase, ako si môžete všimnúť, obrovský nepomer na daily báze medzi longermi a šortermi a shortery sú v oveľa vyšších pozíciách a je to tu e, také naspadnutie. Uvidíme, že či budú mať teda energiu e, to stiahnuť ešte smerom dole. E, čo sa týka longových pozícií, m, nejaké, nejaké to stiahnutie cez likvidačky by mohlo nastať až na hodnote 66 000 dolárov, ale to skôr, e, skôr neočkávame nejaký takýto obrovský e, prepad. Hej, nebude tu až taká energia na tých longových pozíciách, ak začnú byť likvidované. Skôr to môže byť oveľa väčšia rána práve pre e, long, e, práve pre šorterov, keďže tí sú v pozíciách naložení oveľa viac. Čo sa týka etf -ok, dneska som na to ešte nepozeral, dneska je práve ten posledný deň, kedy sa budú tradovať ETF-ka, následne musíme si počkať do pondelka a práve preto som aj rozprával, že keď zatvoríme a udržíme si tú 30 celkovo by som vôbec toho nebol prekvapený, keby sme sa dokázali cez víkend naspäť vyškrabať na tie vrchné hodnoty, ale to si všetko povieme zajtra. Volume je slabšie aj na ETF-kách, hlavne teda dnes síce natáčam toto video trošička skôr, pred 6, ale po väčšine už o 6, 7, už tam máme oveľa väčšie volium, skoro dvojnásobné. Teraz je to práve naopak 3,3 miliardy dolárov. Zatiaľ teda vidno, že aj nejaké peňažky odišli, ale je to celkovo normálna prirodzená vec, keďže Bitcoin trošička sa pohol rýchlejšie, ako to ľudia očakávali. Prílevy tu na vidíme obrovské odl odlivy, čiže vidíme tu 3777 bitcoinov odišlo z eh, GBDC, takisto aj z Bito, tam sa to dosť často takisto predáva, eh, 3630 bitcoinov, tisíc, eh, dve, eh, 1021 bitcoinov, ale keď si to takto spriemerujeme, tak stále by tam malo byť nejaké to pozitívne číslo, určite áno, keďže eh, do Black Roku skoro 5000 eh, sa nalialo a následne do Fidelity skoro eh, 3000, ešte eh, 4000, čiže 3800 plus nejakých 5, to máme zhruba nejakých 8, 8 700, niečo plus mínus okolo týchto daných hodnot a čo sa týka najväčších odlivov, tak tu nám máme 4600 a následne to je zhruba nejakých 7, 8, 8... 8500, 8300 hej, čiže mh, veľmi minimálne, ale hej, je tam predsa len nejakých možno tých 125, 150 200 miliónov e, dolárov v pluse, ale zase žiadny extrém. Čiže vidno, že nepomohli nám príliš veľmi uh, etf k tomu, aby sme spravili nejaké šialené recovery. Uh, to celkovo poškrtuje aj tento post. 132 miliard, hej, čiže keď si to takto zrátame, aj keď tieto dáta tu príliš veľmi neukazujú dobré čísla, keďže na byto tu nemáme žiadne, žiadnu činnosť od Arg Investment, čiže nula, čo nie je pravda, keďže my tu vidíme krásne dáta, koľko ich teda pribudlo alebo teda odišlo, čiže hej, ale vidno, že to volume je dosť brutálne slabé voči tomu, keď si to porovnáme na predchádzajúcich dňoch, ale ako som hovoril celkovo práve práve tie štvrtky sú negatívnejšie, piatky bývajú veľmi pomalé a následne sobota, nedela, hej, tam sa ETF-ka netrejdujú čiže Bitcoin by si mal ísť svojou vlastnou cestou. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, jednoznačne, hej, okrem toho, že prišli tie negatívne správy, o ktorých som rozprával včera, nepriniesol som ich tu dnes, hlavne skres toho, že včera sme už na to a apelovali a až dneska začínajú sa písať články, že prečo prišiel taký obrovský dump a bolo to vďaka tým dátam, ktoré prišli. Um, čiže, hej, tam môžeme sa poďakovať určitý či aj likvidačka, ale to je ten problém, Hej, že ľudia sú úplní psychopati, hej, aké e, páky oni využívajú a na akých hodnotách vstupujú. Presne hej, na rezistencii si dám long, lebo prečo by nie, a na e, seporte si dám short, lebo prečo by nie. Čiže potom ten e, Bitcoin takto šialene neskáče. E, 660 miliónov dolárov, čo už nie je pravda, keďže sme rozprávali, že to bolo oveľa vyššie číslo, čiže bolo to zhruba nejakých 700, 770 miliónov, e, 712 miliónov dolárov zlikvidovaných za posledných 24 hodín, čiže že toto určite naštartovalo ten odliv. Hovorím, celkovo uvidíme, víkend bol, víkendy sú poväčšine pozitívne. Čo môžeme očakávať? A tu má, vám dám takú um, nefinančnú rádu, ale celkovo patrónom, to stále asi teda rozprávam ráno. E, môžeme očakávať e, obrovské recovery. E, recovery na altcoinoch, ak Bitcoin ostane prakticky zabrzdený, hej, ak pôjde do strany a mierne smerom hore, tak si môžete byť istí, že altcoiny proste pôjdu na veľmi, ale že veľmi rýchle recovery. Celkovo Solana rozbíja market, aj napriek tomu, že Bitcoin zažíva takýto dumpík, tak sú na hodnote 183 dolárov a raz je ako blázo a následne s ním aj Jupiter. Poďme sa teda pozrieť na to, že kedy, že či tento run je už skončil a či skončil tento daný cyklus, podľa analýzy analý od CryptoCon, tak um, si myslí, že ešte tento rán neskončil a že je to len prvý cieľ, ktorý by sme mali teda naplňať, ale že korekcia je potrebná a tá korekcia by mala byť zhruba nejakých tých 20%, čo by nás viedlo práve k hodnote 58 až 59 tisíc dolárov a to je práve tá prvá línia, o ktorej som ja rozprával, čo sa týka Weekly 60 tisícka až tá hodnota 58 tisíc dolárov. Následne musíme vedieť aj o ďalších leveloch, aby nevznikla nejaká panika, aby sme mohli dokupovať v tomto danom markete, skôr z toho, že nejaká kríza v Amerike ešte zatiaľ teda nie je. Čo sa týka tohto daného postu, eh, tak eh, tu na je taký veľmi pekný graf, ktorý ďalej na CryptoQuant a tu nás si môžete všimnúť tie dumpíky a price drawdown, čiže keď príde nejaká korekcia, že kedy asi môžeme teda očakávať, alebo ako ju zaradiť, čiže jednoznačne si môžete všimnúť, že nejaká, nejaká deep correction sa už považuje dump od tých 15 do, 2, alebo teda 20%, a tam už začína od tých 15 do 20%, je už to hlboká korekcia, tie hlboké korekcie sú dobré v uptrende, alebo teda v bull markete a to hlavne skrz toho, že môžeme mať oveľa silnejšie recovery. Čiže tu nás si môžete všimnúť tie fázy, čiže 22. decembra následne sme mali ďalší dip ma, v marci 2023, následne jún 2023, september, oktober 2023, následne sme tu mali ešte mini deep to bolo práve na konci januára, začiatku februára, kedy sa Bitcoin dokázal vyškrábať prakticky z tej 40 tisícky a atakovať tie úplne šialené hodnoty, na ktorých sme práve teraz. Čiže tento dip zaznamenáva, tu na je 2,5%, ale už je je to 7%, čo sa Bitcoinu týka. A ako som hovoril, keď sa máme pozerať na to, že by tu mala byť nejaká tá deep correction, tak môžeme očakávať zhruba nejakých tých 20% a viac. Hej, tu na som, tu na by som fakt sa nespoliehal na to, že by to malo byť len 20%, keďže 20% od toho píku, ktorý sme zažili práve tu na, tak tých 20% je práve na tej úrovni 58%, ale 58 tisíc, pardon, ale e, veľmi rýchlo, veľmi rýchlo išiel Bitcoin k oblakom. Zase, čo sa týka bull marketu, tie rány budú fakt, že šialené, hej. Čiže e, minimálne by sme mali počítať práve s tými 20%. Čo sa mňa osobne týka, hej, my už, tu, tu nás sme riešili to dlhodobé portfólio, čiže predpokladám, že viacerí z nás nebudú riešiť investície do dlhodobého portfólia, ale... Proste, hej, každý deepteria treba využívať. Hej, čiže e, asi toľko k tomu, ja som sa k tomu vyjadroval viackrát. Čo sa týka ďalšej e, tej analýzy, ktorú práve popisoval ten CryptoCon, e, tak tu na je veľmi pekný cyklus zaznačený, e, čo sa týka market topov. A toto je taká až, až hrozivá štatistika, kedy si môžete všimnúť, že prakticky Bitcoin e, robil dvakrát top. Hej, čiže dvakrát si vytvoril nejaký ten top a ako si môžete všimnúť prišlo odpálenie, čiže prišlo odpálenie od hodnoty predchádzajúceho all time high následne prišiel nejaký mini top a potom prišiel druhý finálny top, kedy proste sme zažili svoje nové all time high a následne prišiel bear market, čiže toto isté vidíme v roku 2013-2014 čiže obrovský pík, vyklesanie alebo teda korekcia, prvá dodatočná a následne ešte jeden runner up na all time high toto isté vidíme v roku 2017 -2014. 2018 a tu nás som to krásne zažil. Bolo to tu veľmi pekne viditeľné a citeľné. Následne 2021-2022. Podľa mňa bol toto tento druhý top, lebo toto bolo. Áno, bez signálu, hej, čiže hovorím, taká anomália bola na viacerých indikátoroch. Ale ako si môžete všimnúť, tak zažívame, alebo teda minimálne podľa tohto daného postu CryptoCon rozpráva, že zhruba do nejakých 2 týždňov až mesiaca by sme mali dojsť po prvý finálny top a následne príde spomalenie a potom príde ďalší runner up na to finálny top. Ten finálny top, ako si môžete všimnúť podľa grafu, je podľa tejto štatistiky alebo je očakávaný, že by sme mali zažiť nejaký úplný top top na, e, v roku 2024 v decembri, čiže na konci roka by sme mali topnúť a následne dosiahnuť all-time high. On tu má all-time high zaznačený zhruba niečo pri tých hodnotách. E, tých 175 000 dolárov až 205 000 dolárov E, možno to bude pre veľa ľudí málo, ale zase. Hej, e, proste treba brať nejaké realistickejšie e, línie a hodnoty. Bitcoin za 250 tisíc dolárov je úplne šialená e, hodnota. Hlavne teda keď ste tu od roku 2017-2018 ako ja a proste tých 250 tisíc je šialené, enormné číslo. E, čiže e, uvidíme, že či to tak bude zase. Čo sa týka toho finálneho topu, zatiaľ teda podľa grafu to tu pasuje aj grid na šarbel, lebo proste sedí to neskutočne dobre, ale už sme tu mali anomáliu na on-chain dátach, kedy prakticky žiadne on-chain dáta ani indikátory prakticky nevideli tento dotatočný push a bol faktže dosť prekvapivý, keďže tu sme mali krásne odmietnutie, ale môže sa mýliť, čiže hej, predsa je tu nejaký fail, ktorý nebol zaradený nejako do štatistiky plus toto celé môžeme zahodiť v pohodičke do koša práve teraz, skrz toho, že už by som tu hľadal nové cykly. Čiže toto, čo fungovalo niekedy, nemusí fungovať práve teraz a to je z jedného úplne najľakšieho dôvodu a to je to, že tu máme inštitúcia, máme tu etf ktoré majú tú moc, aby to vyťahli, nad, vysoko nad tú hodnotu 205 tisíc dolárov, alebo teda aby sa narušili tie cykly. Keďže tento cyklus, alebo teda toto, čo tu vidíte na tom grafe, tak keď sme narazili na ten prvý top a následne išli na finálny top, tak to stále bolo v nejakom časovom rozmedzi od 6 do 10 mesiacov. Čiže uvidíme apríl alebo jún, ako si môžete všimnúť, keď v apríli, tak top môžeme očakávať v novembri, hej, keďže to celkovo dosedí a následne, keď tu príde v júni ten top, tak môžeme ho očakávať v decembri, čiže zhruba nejakých 6 až 10 mesiacov, pokiaľ zažijeme nejaký ten top. Uvidíme, že či sa to teda vydarí alebo nie, ale ako hovorím, tu na trošička treba sa pozerať ináč na všetky indikátory, ktoré máme a hlavne tie historické, na ktoré sme sa spoliehali skrz toho, že tu na to už vôbec nemusí platiť a to práve k tým kvôli tým etf -kam, kvôli ničomu inému, keďže sa toto bude nabaľovať dosť extrémne rýchlo. Čiže dúfam, že som vás nejako potešil. Dajte mi vedieť, čo si vy o to myslíte, že či by sme dokázali ísť ešte tohto roku na nejaký úplne šialený all-time high a následne, že by prišiel bear market v roku 2025, že či vám to celkovo sedí, alebo proste bude to nekonečný run. Hovorím celkovo, aj SAP 500 market je prepálený americká ekonomika tamto je celé také divoké. Čiže vôbec by som sa tomu nečudoval, keby zase prišlo nejaký black swan even na market. Musíme byť pripravení, musíme na to reagovať a práve preto treba sledovať stále graf a prísť na Patreon. Čo sa týka JP Morganu, tak JP Morgan vyjadril také upozornenie, hlavne teda voči MicroStrategy, že ich budúcnosť je temná vďaka tej Bitcoin strategii, ktorú majú a to hlavne narážal na to, že Uh, MicroStrategy si zobralo nejaký ten dlh v Senior Convertible noted, Notes uh, v hodnote 1,2 miliardy. Majú tu 1,2 miliardy dolárov, alebo tých 1,2 miliardy dolárov zainvestovali práve do Bitcoinu a JP Morgan dáva na to práve upozornenie, že všetci sú nadšení z toho MicroStrategy ale že proste je tam obrovský risk skrz toho, že proste keď Bitcoin začne dumpovať, uh, tak môžu sa dostať do obrovských problémov a že by mali zvážiť tú svoju stratégiu a na následne asi aj dumpovať, alebo teda brať profit. Nemyslím si, že je to nejaký extrémny problém zatiaľ a ani neviem si predstaviť, na akú sumu by musel Bitcoin padať, aby to začal byť problém. A kvôli čomu o tom rozprávam, lebo proste oni sú úplne v pohodičke sú úplne v pohodičke MicroStrategy a v teplúčku. Um, tým, že investujú stále viac a viac peňazí, aj pred nejakou dobou to bolo nejakých 800 miliónov dolárov, následne oznámili, že zase chcú dať ten, tie senior convertible note, ktoré musia byť splatené alebo musia byť splácané, uh, chcú zainvestovať ďalších 500 miliónov dolárov, čiže oni idú ako blázni, ja som o tom včera rozprával, ale oni si sedia na brutálne veľkom koláčiku, čiže 1,2 miliardy majú v tých svojich dlhoch, uh, ale ich zárobok na Bitcoine k dnešnému dňu, alebo teda pred zo pár dňami, bol 14 miliard dolárov. Hej, zainvestované tam majú zhruba nejakú takú 5 alebo šestku, Čiže oni sú vysoko nad, spravili double up, hej, oni spravili double up, čiže majú čo predať, keď bude nejako tam všetko horieť a bude strašné, proste to vedia dumpnúť, hej, veď Bitcoin by musel padnúť fakt, že 50%, len taký fukot, aby boli na nule. Aby, aby, nie, že na nule, ešte stále budú v profite, lebo 14 miliard dolárov a, a prakticky 5 majú zainvestovanú, čiže ešte stále budú v pohode. A v, ma, v bull markete Bitcoin nepadá 50%, hej. čiže Bitcoin nepadá také úplne šialené e, percenta. Čo sa týka Bitcoinu, tak tu bol dumpík e, 31% a ako som hovoril, toto príliš veľmi nemôžeme počítať, skres toho, že e, tu nás sme síce zažili, e, nejaký all-time high, nový all-time high, ale na žiadnych dátach to proste nebolo, alebo teda minimálne na on-chain dátach. Čiže keď sa bavíme o tom, že toto bola anomália a prakticky by sme tento peak alebo tento fake out by sme mali vymazať, tak by to pokračovalo takto, že odtiaľto by sme už išli a pokračovali e, týmto daným grafom. E, čiže ak si vezmeme ten prvý deep, tak ten deep bol 56% a preto práve hovorím, že toto už skôr bol taký ten bear market a toto bolo niečo neočakávané, nejaká anomália. Ale keď sme v plnom rane, ako si môžete všimnúť, v plnom rane, neprepadávame 50%, hej, ak nepríde nejaký Black Swan even. A MicroStrategy zase, hej, nemusia to vôbec uh, odpredávať, čiže nemyslím si, že to pre je až taký obrovský problém. Uh, čo sa týka ďalších správ, tak uh, senátory, ono tu píšu, že senátori, ja som si myslel, že kompletne celý senát proste urguje na Garyho Genslera, aby neschválil žiadne ďalšie, Bitcoin, ďalšie krypto etf čiže narážajú na Solanu, Ether, alebo teda konkrétne na Ether, keďže tento má asi k tomu veľmi najbližšie, čo sa týka etf -ok. A sú to iba dvaja demokratickí senátori, proste napísali si taký list Garymu Genslerovi, aby teda neschváľoval ďalšie etf krypto etf -ka. a to hlavne skres toho, že to predstavuje riziko pred manipuláciou, fraud a tak ďalej tak Čiže také klasické žvasty e, Ja si myslím, že je len otázka času, kedy hej, prejdú aj ďalšie etf lebo tam ten tlak bude obrovský. Uvidíme, že a v akom markete hlavne teda budeme, ale nepredstavuje to nejaký už veľký problém. Hej, keď nebudú etf na ITR, nebudú etf na ITR, vôbec nič sa nestane, lebo máme bitcoinové etf a ty poťahnú kompletne celý market. Čiže my už tu máme ťahu, na ktorý bude odpaľovať kryptomeny a e, každé extra etf -ka budú len extra bonus hej, na tú danú kryptomenu. Dobre, El Salvador presunul 5000 bitcoinov, ktoré majú do národného trezoru s tým, že to poslali na, na nejakú hardverovú peňaženku. Uh, dobrá správa, dobrá správa je to hlavne skres toho, že aj práve El Salvador, aj napriek tomu, že zažívame mini dip, uh, tak proste neuvažujú nad tým, aby to teda dump dumpovali, aj keď sú v profite zhruba nejakých, neviem, 500 milió 50 miliónov dolárov, alebo neviem, to je jedno, uh, ale proste sú v celkovo doslučnom profite, aj napriek tomu, že neinvestovali úplne za najdálnejších uh, cien, ale stále sú profite a nerozmýšľajú nad odpredajom, čo je dobrá správa, hej. A ešte jedna posledná správa pre všetkých, ktorí bra, e, brázdite Solanu Chain, Bacha, Blizzard, e, Activision, e, bol im e, hacknutý Twitter, asi už je to v pohode, ale začali tam šilovať nejaký ATV e-coin na Solane Chain, že vraj tam je nejaká spolupráca, je to čistý scam, hej, dávajte si Bacha, keď uvidíte nejaké mega populárne meno ktorý nešiluje nejaké totálne kraviny a zrazu začne tam byť nejaký pou,že že toto je úplne najúžasnejšia vec na svete, radšej sa na to vyserte, lebo tam je dosť veľký prepoklad toho, že to bude scam. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, my sa vidíme v ďalšom videu, prajem vám zatiaľ pekný večer a čaute.